Ahojte, čaute moji krásni. Dneska si povieme o tom, čo znamená, keď je človek stále chorý. Non-stop, unavený, trávenie má úplne na fiku, lebo toto mi píše strašne veľa ľudí, že ráno sa zobudia a už sú hotoví, že sotva vládzu fungovať, proste, že každé 2-3 týždne majú sopel, kašel, hrdlo v háji, alebo že ich furt trápi nafukovanie, pálenie záhy, ja neviem, bolesti žalúdka, čo je nejaká tá chronická únava, no a hlavne, že proste nevedia, čo s tým, nevedia si rady, chodia proste v kuse po lekároch a užívajú lieky a aj tak sa choroba opakuje, znásobuje a proste a zase sa to vráca a tak ďalej a tak ďalej. Tak vám to idem vysvetliť, lebo tieto veci nie sú len taká náhoda, áno. Viete, ono vaše telo vám vždy dáva signály, keď sa choroby opakujú, keď ste non-stop unavení a vaše trávenie je ako na horskej dráhe, tak to znamená len jedno, že niečo proste v tele nefunguje tak, ako má. A nie je to len o tom, že asi však mám slabú imunitu. Nie, priatelia. No to ide oveľa hlbšie. Čiže keď vám imunita padá, to znamená, že proste váš organizmus nestíha pracovať, nestíha celkovo spracovať všetko, čo do neho dávate. Jedlo, stres, toxíny, proste bordel, ktorý si ani neuvedomujete. A keď proste telo nestíha, začne signalizovať. Najskôr nenápadne, proste ste unavení, máte chuť na sladké, trošku vás pobolieva hlava a vy čo? Ignorujete to, hej? No tak, dobre, telo proste pritvrdí, začne mať tráviace problémy, zápaly v tele, no a potom sa roztočí kolotoč chorôb. A to nie je proste len tak. Viete, opakujúce sa choroby znamenajú, že váš imunitný systém je jednoducho zahltený. Proste nestíha. Prečo? Pretože mu dávate podmienky, v ktorých jednoducho nemôže fungovať naplno. Strava plná bordelu, stres, nedostatok pohybu, nekvalitný spánok, minimálna hydratácia a čo je najhoršie, nulová regenerácia. No povedzte si úprimne, kto z vás fakt, že vypína? Ja teraz som tu, hej, krásne pri vodičke a vypínam. Akože dobre, robím toto video, ale jednoducho to je pre vás. Ja sa mám ináč super. Takže väčšina ľudí ide na autopilota a myslí si, že telo to nejak dá, ale ono to nedá, priatelia. Skôr či neskôr vám to spočíta. No a trávenie? No to je základ všetkého. Proste to si treba uvedomiť. Keď vám nefunguje trávenie, nefunguje nič, pretože v tráviacom systéme sa tvorí imunita, tam sa strebávajú živiny, tam sa spracúva všetko, čo do seba jednoducho dávate. A keď je váš žalúdok v háji, keď máte proste nafúknuté brucho, keď vás páli záha, alebo máte zápchy či hnačky, hej, tak to je jasný signál a jasný znak toho, že telo nevie spracovať to, čo do neho dávate. A keď telo nevie spracovať stravu, tak nevie spracovať ani stres, emócie, proste všetky tie patogénne veci, ktoré sa na vás lepia z bežného života. Takže logicky, ak nefunguje trávenie, nefunguje ani imunita, nefunguje ani energia. A čo sa stane? No budete stále chorí, hej? A teraz sa dostávame k tej otázke, že ako
Ako sa z toho dostať, hej? Lebo viem, že presne toto teraz, dajme tomu, riešite. A riešite to veľmi často, každý druhý to pomaly rieši, aj kto proste zavolá mne alebo kolegovi a jednoducho rieši to každý druhý. Stále sa s tým stretávam každý deň. A odpoveď je jednoduchá. Musíte svoje telo resetovať. Musíte mu dať podmienky na to, aby jednoducho sa mohlo uzdraviť. Žiadne zázračné tabletky. Áno. Žiadne instantné riešenia, rýchlunke, áno, ale návrat k totálnym základom. Čistá strava bez cukrového bordelu, bez spracovaných blbostí, bez litrov kávy na prežitie dňa. Proste pohyb, treba mať pohyb, aj keď ste unavení. A ja som teraz unavený trošku, ale išiel som von, proste urobí mi to dobre. A keď ste unavení a idete von, tak sa proste pôjdete niekam prejsť, choďte jednoducho, rozhýbte telo. Kvalitný spánok treba mať, žiadne proste ponocovanie, žiadne obrazovky pred spaním. Hlavne naučte sa proste konečne vypnúť, oddychovať, regenerovať, lebo ak to neurobíte, tak verte mi, že proste jedného dňa už ani nebudete mať na výber. Hej? Uvedomte si, že konečne v akej uponáhlanej a brutálne neskutočne toxickej dobe žijeme. Viete, každú chvíľu sa ma niekto pýta, že čo je inak. A ja vždy poviem, zobuďte sa z toho sna. Toto už nie je svet, proste, kde ste boli mladí, alebo malé dieťa, keď ste mali proste dostatok pohybu a behali po vonku, vzduch bol čistý, voda bola čistá, mlieko bolo mlieko, mäso bolo mäso a hlavne jedlo bolo normálnym jedlom. Dnes, keď si to tak uvedomíte, dnes máte jedy úplne všade. Pozrite sa okolo seba. Koľko ľudí je tu, koľko ľudí ako žije. Pozrite sa, koľko tu je aut. Darmo budú znižovať emisie, keď aut je enormne, tisícenásobne viacej ako predtým a dýchate toxíny a ťažké kovy. Práškujú nás zhora, zamedzujú slnečným lúčom dopadať na zemský povrch. Voda je špinavá, plná chlóru, mikroorganizmov, častíc, antibiotík či hormonálnej antikoncepcie. Mäso a potraviny sú proste napichané jedmi a ste plní hnevu a stresu. Tak toto si uvedomte, že svet, bohužiaľ, už nie je taký, aký bol kedysi. Hej? Nie je. Takže moji krásni, ak vás toto trápi, začnite proste pozerať na samého seba úplne inak. Vaše telo proste vám už teraz hovorí, že jednoducho niečo je zle. Áno? Otázka je proste na vás. Budete ho počúvať, alebo budete jednoducho čakať, kým vám to dá najavo. Ešte tvrdšie. Ešte nejakými inými príznakmi, nejakými inými prejavmi, následkami. Nebuďte leniví a urobte niečo preto. Vážte si svoje telo, samých seba. Milujte samých seba viac. To sa volá zdravá sebeláska. Odtiaľ to začína. Takže majte sa krásne a počúvajte svoje telo, lebo ono vám nikdy neklame. Ja utekám domov, verím tomu, že toto video vám niečo prinieslo. Vidíme sa v ďalšom videjku. Majte sa krásne.